Vybudovaná cesta v Zámockom parku je už dokončená a my sme sa s kamerou prišli pozrieť na hotové dielo. Výstavba cesty od Parkovej ulice k amfiteátru je súčasťou niekoľko rokov existujúceho zámeru. Ešte v roku 2007 poslanci na mestskom zastupiteľstve schválili revitalizáciu a rekonštrukciu Zámockého parku a amfiteátra. Park, kaštiel a amfiteáter sú v tesnej blízkosti a tvoria priestor, v ktorom sa snúbi história, oddychová zóna a dôstojný priestor pre kultúrne vyžitie. Realizátorom výstavby cesty bola firma Pak Invest SRO Chrabrany a hodnota diela je 36 620 eur. Povrch cesty je zo zámkovej dlažby, čo bola najvhodnejšia alternatíva a schválil ho aj Krajský pamiatkový úrad. Po okrajoch cesty je niekoľko parkovacích miest, ktoré sú opticky od cesty oddelené inou farbou zámkovej dlažby, čo vytvorilo cestu celistvú, pevnú a pohľadovo zaujímavú. Doteraz bol do parku zákaz vjazdu motorovým vozidlám a po novom bude vjazd povolený v obmedzenej forme. Všetko bude ešte vyznačené dopravným značením. Cesta je prirodzeným pokračovaním okruhu pre prechádzanie parkom, pretože asi po pár metroch vpravo sa na ňu napája nedávno dokončený chodník, vedúci po obvode parku až k zadnej bráne. Oproti tomuto napojeniu v priestore bývalého záhradníctva je pripravený projekt výstavby tenisových kurtov. Za amfiteátrom cesta končí malým rozšírením smerom k bastiónu, pred ktorým sa už uskutočnilo niekoľko kultúrnych akcií a mnoho ešte obyvateľov mesta v budúcnosti čaká. Ukončením a zmysel naplnený bude úplne budúci rok, keď dúfam sa nám podarí zaradiť do investičného plánu aj rekonštrukciu amfiteátra, kde by sme chceli robiť kultúrne akcie, pretože skutočne počas jarmoku ten priestor, kde sa tiesní 300, 400, 500 ľudí medzi dvoma vyššími budovami, naozaj nie je vhodný na ten typ koncertov a na tie koncerty, ktoré sú tam ponúkané. Čiže toto je jedna z akcií, ktorá už je hotová. Tam ešte ostáva už len brána, ukončenie plota a myslím si, že zase je to taký pekný kúsok srede a pekný kúsok parku, ktorý dotvára celú túto oddychovú zónu. Každý z návštevníkov, ktorý na budúce akcie príde od Parkovej ulice, pohodlný prechod po novej ceste určite uvíta. Touto cestou sa ukončila prvá etapa rekonštrukčných prác v Mestskom parku v Seredi. Druhá etapa by mala začať na budúci rok a čo bude jej súčasťou, sa necháme prekvapiť.